Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 16. februára 2023 o 17. hodine. V zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 13. februára 2023, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi, prechádzam rovno na bod číslo 1 tohto zasadnutia a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopností. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 9 poslanci z celkového počtu 9, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ďalším bodom je bod číslo 2, je ním schválenie programu zasadnutia. Všetci prítomní poslanci ho máte pred sebou vo svojich zložkách spolu s príslušnými materiálmi a rovnako tak bol v dostatočnom časovom predstihu zverejnený na úradnej tabuli obce Hliník nad Hronom. Z toho titulu vám dávam hlasovať o bode číslo 2, schválenie programu zasadnutia a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje predložený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom tak, ako bol predložený. Prosím poslancom o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili teraz. Keď nikto, dovolím si teda ja doplniť jeden bod programu, ktorý sme si pred týmto zasadnutím spoločne prešli. A to bod číslo 21. Diskusia navrhujem zmeniť za bod číslo 21 schvaľovanie členov zboru pre občianske záležitosti obce Hliník nad Hronom. Bod číslo 22 záver navrhujem zmeniť za bod číslo 22 diskusia. A bod číslo 23 záver navrhujem doplniť do tohto programu. Ak môžem, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom súhlasí s doplnením návrhu programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom nasledovne. Bod číslo 21, schvaľovanie členov zboru pre občianske záležitosti obce Hliník nad Hronom. Bod číslo 22, diskusia. A bod číslo 23, záver. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Nakoľko bolo schválené doplnenie programu, je potrebné schváliť doplnený program tohto rokovania v celosti. Prečítam preto návrh ďalšieho uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje doplnený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime k bodu číslo 3 a tým je voľba návrhovej komisie. Úlohou návrhovej komisie je sledovať priebeh rokovania zastupiteľstva, predkladať návrhy a obsah diskusie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie v zložení pani magistra Zuzana Jakušová, Marian Dekíš a Jan Tatár. Súhlasíte, pani poslankyňa, pani poslanci? Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za členov návrhovej komisie pani magisterku Zuzanu Jakušovú, pána Mariana Dekíša a pána Jana Tatára. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 4 nášho programu a tým je určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem pani prednostku obecného úradu Zuzanu Dragonidesovú. Súhlasíte? Má niekto doplňujúcu otázku k povereniu zapisovateľa? Ak nie,
Prosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení prednostky obecného úradu pani Zuzany Dragonidesovej funkciou zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime k bodu číslo 5, určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem zástupcu starostky pána inžiniera Igora Nojša a poslanca inžiniera architekta Mateja Brašenia. Súhlasíte, páni poslanci? Má niekto doplňujúcu otázku k povereniu overovateľov zápisnice? Ak nie, tak prosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení zástupcu starostu pána inžiniera Igora Nojša a poslanca inžiniera architekta Mateja Brašenia funkciou overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Ďalším bodom, bodom číslom 6 programu je správa starostky obce Hliník nad Hronom. Dovolte mi prosím za týmto účelom predložiť vám svoju správu o tom, čo sa za uplynulé obdobie v našej obci stalo, podarilo, nepodarilo a o čo sa snažíme. Dňa 18. decembra 2022 sa v našej obci konal adventný koncert v kostole svätého Martina, ktorý organizovala súkromná základná umelecká škola. 27. decembra 2022 sa konala v našej obci Štefánska zábava, ktorej predchádzal vianočný koncert kapely Karel God Revival SK. Od 12. januára 2023 je aj pre našich občanov k dispozícii mobilná aplikácia, vďaka ktorej môžu naši občania aktuálne oznamy mať vždy po ruke. 21. januára 2023 sa konala skúška a kontrola verejného osvetlenia na území našej obce. Z toho dôvodu bolo verejné osvetlenie zapnuté v rôznych frekvenciách aj počas dňa. Tento istý deň sa konalo na území Slovenskej republiky referendum. Na území našej obci boli vytvorené 2 volebné okrsky. Volebný okrsok číslo 1 mal zriadenú volebnú miestnosť v kultúrnom dome a volebný okrsok číslo 2 mal zriadenú volebnú miestnosť v obecnom klube. V našej obci Hliník nad Hronom sa referenda zúčastnilo 923 voličov z celkového počtu zapísaných voličov 2224. Účasť voličov obce Hliník nad Hronom tak bola na úrovni 41,5%. Odovzdaných platných hlasov v obci Hliník nad Hronom bolo 904 z celkového počtu odovzdaných hlasov 923. Z toho bolo 890 hlasovacích lístkov s platnou odpoveďou áno a 14 hlasovacích lístkov s platnou odpoveďou nie. Od 24. januára 2023 prebieha výrub drevín na území našej obce, a to z dôvodu bezprostredného ohrozenia zdravia alebo života človeka alebo značnej škody na majetku v zmysle paragrafu 47 odsek 4 písmena D zákona 543 z roku 2002 zbierky zákonov o ochrane prírody a krajiny v znení neskorších predpisov. Tento výrub vykonávajú pracovníci technického úseku našej obce Hlinex. Zoznam predmetných drevín je zverejnený na webovom sídle obce. Z toho titulu vás žiadame o trpezlivosť a zhovievavosť. Drevo zo stromov vypilovaných na území našej obce je uskladnené v priestoroch na to vopred určených a zúžitkované bude pri rôznych kultúrnych akciách ako napríklad Vatra. V dohľadnej dobe bude v našej obci vybudovaný verejný altánok a je vysoko pravdepodobné, že vypilené drevo sa použije aj na tento účel. Dňa 30. januára 2023 sa aj naša obec zapojila do celoslovenského protestného zhasnutia verejného osvetlenia v niektorých častiach našej obce. Táto protestná iniciatíva trvala 30 minút, a to od 19. hodiny do 19.30. 12. februára 2023 došlo na ulici Dukalských hrdinov vo večerných hodinách k poruche na vodovodnom potrubí. Zástupcovia obce bezodkladne informovali o poruche príslušnú spoločnosť a tá vyslala na miesto poruchy svojich zamestnancov. Porucha vodovodu bola servisnými technikmi v nasledujúci deň úspešne odstránená.
Chodník, ktorý museli pre výkopové práce narušiť, bude v dohľadnej dobe vodohospodárskou spoločnosťou navrátený do pôvodného stavu. Obecný úrad a obecné zastupiteľstvo obce Hliník nad Hronom organizuje zajtra, 17. februára 2023 v sále Kultúrneho domu Fašiangovú veselicu s pochovávaním basy v podaní divadelného súboru Pomníkové divadlo. Všetci ste vítaní a tešíme sa na vás. Dňa 18. februára 2023 sa uskutoční prechod po horím Vtáčnik, na ktorý vás týmto v mene Klubu slovenských turistov Tempo srdečne pozývame. Má niekto doplňujúcu otázku k správe starostky obce Hliník nad Hronom? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu starostky obce. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. O každom bode dnešného programu sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali niekoľkokrát, či už osobne, na pracovných poradách alebo elektronicky. Rozhodovaniu o niektorých bodoch dnešného programu predchádzali stretnutia aj s pani ekonomkou našej obce, pani inžinierkou Soňou Vincentovou, ako aj s pani magistrou Ingrid Antalovou, hlavnou kontrolórkou obce Hliník nad Hronom. Prejdeme postupne k hlavným bodom dnešného programu. Bod číslo 7. Voľba členov komisií obecného zastupiteľstva. Na ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 24. novembra 2022 boli zriadené nasledovné stále komisie. Komisia finančná, rozpočtová, legislatívy a správy majetku obce, komisia stavebná, územného plánovania a životného prostredia, komisia sociálna, bytová a opatrovateľskej služby, komisia kultúry a školstva, komisia športu a mládeže a komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Rovnako tak boli zvolení predsedovia jednotlivých komisií. Každý predseda svojej komisie nám teraz predloží návrh na voľbu členov svojej komisie. Prosím pána inžiniera Bohumíra Krátkeho, predsedu komisie finančnej, rozpočtovej, legislatívy a správy majetku obce, aby nám predložil svoj návrh. Ďakujem za slovo. Za členom komisie finančnej, rozpočtovej, legislatívy a správy majetku obce navrhujem bakalárku Janu Šimkovú, inžinierku Líviu Klimentovú a pani Dianu Zajkovú. Ďakujem. Pán inžinier architekt Matej Brašeň, predseda komisie stavebnej, územného plánovania a životného prostredia. Predložte nám prosím návrh členov vašej komisie. Áno. Za členov predmetnej komisie navrhujem inžiniera Radovana Puliša, inžiniera Igora Nojša a RNDR Andreja Cabánika. Ďakujem. Pán inžinier Jaroslav Baran, predseda komisie sociálnej, bytovej a opatrovateľskej služby. Predložte nám prosím návrh členov vašej komisie. Tak za členov komisie sociálnej, bytovej a opatrovateľskej služby navrhujem magistru Zitu Finkovú, magistru Annu Sičovú, magistru Vanesu Sičovú a magistru Elišku Hodžovú a pani Danielu Nitrajovú. Ďakujem. Pani magisterka Zuzana Jakušová, predsedkyňa komisie kultúry a školstva. Predložte nám prosím návrh členov vašej komisie. Za členov komisie kultúry a školstva navrhujem pani Andreju Ďurianovú ako kultúrnu referentku, ďalej inžinierku Lídiu Hojákovú za detský folklórny súbor Makovička, pani Eriku Sedliakovú za materskú školu a doktorku pedagogiky Andreju Stacherovú za základnú školu. Ďakujem. Pán Igor Antal, predseda komisie športu a mládeže. Predložte nám prosím návrh členov vašej komisie. Ďakujem za slovo. Za členov komisie športu a mládeže navrhujem inžiniera Petra Trubana, Jaroslava Mališa, Jaroslava Kršiaka a Mariana Dikiša. Ďakujem. Rada by som uviedla, že navrhovaní členovia, o ktorých nás predsedovia komisie práve informovali, súhlasili so svojím zvolením. Má niekto doplňujúce otázky alebo námietky k uvedeným návrhom? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje voľbu členov komisií obecného zastupiteľstva. Komisia finančná, rozpočtová, legislatívy a správy obecného majetku. Bakalárka Jana Šimková, inžinierka Lívia Klimentová, Diana Zajková. Komisia stavebná, územného plánovania a životného prostredia.
Inžinier Radovan Puliš, inžinier Igor Nojš, RNDR Andrej Cabánik. Komisia sociálna, bytová a opatrovateľskej služby. Magisterka Zita Finková, magisterka Anna Síčová, magisterka Vanessa Síčová, magisterka Eliška Hodžová a Daniela Nitrajová. Komisia kultúry a školstva. Andrea Ďurianová, inžinierka Lídia Hojáková, Erika Sedliaková, doktorka pedagogiky Andrea Stacherová. Komisia športu a mládeže, inžinier Peter Truban, Jaroslav Mališ, Jaroslav Kršiak a Marian Dekíš. Ďakujem. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, a teda uznesenie je schválené. V ďalšom bode programu, v poradí už v 8., nás hlavná kontrolórka obce pani magisterka Ingrid Antalová oboznámi s ročnou správou o svojej kontrolnej činnosti za rok 2022. Ďakujem. Takže kontrolná činnosť počas roka 2022 bola vykonaná v súlade so schválenými plánmi kontrolnej činnosti obecným zastupiteľstvom a zároveň v zmysle zákona o obecnom zriadení. Celkovo bolo vykonaných 12 kontrol, pri žiadnej z nich neboli zistené žiadne závažné nedostatky, ktoré by preukazovali na nehospodárne nakladanie s majetkom obce. Pri 4 kontrolách boli navrhnuté nasledovné odporúčania. Aktualizovať smernice pokladne v súlade s novelou zákona o účtovníctve, odporúčanie prehodnotiť a zaktualizovať zásady hospodárenia s majetkom obce tak, aby odrážali aktuálny stav a vývoj cien a zároveň tak, aby nikto nemohol spochybňovať a namietať postupy s nakladaním obecného majetku, dôraznejšie sa venovať vymáhaniu daňových pohľadávok s využitím všetkých dostupných foriem ich vymáhania a aktualizovať prevádzkový poriadok školskej jedálne a zároveň si plniť povinnosť zverejňovania súhrnných správ o uzatvorených rámcových zmluvách na nakúpené potraviny. Celé správy z vykonaných kontrol sú zverejnené aj pre verejnosť, a to na webovej stránke obce pod položkou Obecné zastupiteľstvo, činnosť kontrolóra, kde máte každý z vás možnosť do nich nahliadnúť a prečítať si ich. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Má niekto z prítomných doplňujúcu otázku k ročnej správe o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce za rok 2022? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie ročnú správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce za rok 2022. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 9, rozpočtové opatrenie číslo 1/2023. O tomto rozpočtovom opatrení sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali najmä na našich pracovných poradách, ktoré predchádzali dnešnému zasadnutiu. Pani inžinierka Soňa Vincentová, ekonomka obce, nás s týmto rozpočtovým opatrením oboznámila a vysvetlila nám jeho opodstatnenie. Pani inžinierka Vincentová, prosím vás o jeho vysvetlenie aj našim spoluobčanom. Ďakujem za slovo. Tak máte predložený návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 1. Ide konkrétne o presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu na rok 2023, a to z položky kapitálového rozpočtu 325 transfer od Slovenského fotbalového zväzu na položku bežného rozpočtu 315 s tým istým názvom v sume 10 000. Ďalej ide o podpoložky kapitálového rozpočtu v triede rekreačné a športové služby, podpoložka realizácia nových stavieb v sume 6 000, podpoložka rekonštrukcia futbalového štadióna z rezervného fondu 10 000 a z účelovo určenej dotácie zo Slovenského futbalového zväzu 10 000 bude presunutá na podpoložky bežného rozpočtu, a to konkrétne na prevádzkové stroje, prístroje, zariadenia v sume 3 000, všeobecný materiál 11 000, všeobecný materiál, ale z účelovo určenej dotácie v sume 10 000 a všeobecné služby v sume 2 000.
a to z dôvodu realizácie rekonštrukcie sociálnych zariadení a šatní futbalového štadióna vo vlastnej réžii. Pôvodne teda to bolo plánované, že to bude robiť dodavateľská firma. Ďalej z položky kapitálového rozpočtu v rozpočtovej organizácii obce v základnej škole presúvame na položku kapitálového rozpočtu obce položku projektová dokumentácia telocvičňa v sume 6600 eur a to z dôvodu, že žiadateľom o dotáciu na rekonštrukciu telocvične môže byť len zriadovateľ základnej školy, teda obec, a finančné prostriedky na projektovú dokumentáciu sú oprávneným výdavkom na refundáciu. Ďakujem za slovo. Otázky k týmto bodom. Áno, nech sa páči. Ja chcem opýtať, že aká suma bola na projektovú dokumentáciu v rozpočte obce? Na projektovú dokumentáciu telocvične nebolo rozpočtované. Bolo to rozpočtované v základnej škole. Teda ono sa to len presúva z rozpočtu školy do rozpočtu obce. A v akej sume to bolo? V tejto istej sume. My nemeníme nič. Na rozpočte nemeníme nič. Preto je tá zmena vlastne presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci už schváleného rozpočtu. Lebo si pamätám, že sme 6 tisíc dávali niekde do rozpočtu. Áno, tam sa to potom navyšovalo na základe upozornenia pána Vrašenia, takže 6600 bolo na škole narozpočtované a teraz ich presúvame do rozpočtu obce. Čiže zo 4000 upravovalo na 6 a potom na 6600. Ďakujeme ja. Prosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 1/2023. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 10. Rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. V zmysle príslušných platných právnych predpisov bol spísaný nový rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Všetci poslanci boli oboznámení s novým znením tohto rokovacieho poriadku a aktívne sa podielali na jeho zostavení. Má niekto z prítomných doplňujúcu otázku alebo nejakú námietku voči rokovaciemu poriadku obecného zastupiteľstva, ktorý vám bol predložený? Ak teda nie, poprosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdeme prosím k bodu číslo 11, schválenie nového znenia rokovacieho poriadku komisii obecného zastupiteľstva. Pripomínam, že všetci poslanci boli oboznámení s novým znením tohto rokovacieho poriadku a spoločne sa na tomto znení dohodli. Má niekto z prítomných poslancov nejakú námietku alebo ešte otázku k tomuto zneniu rokovacieho poriadku komisie obecného zastupiteľstva? Ak nie, prosím o prednesenie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje rokovací poriadok komisie obecného zastupiteľstva. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 12, schválenie nového znenia smernice o postupoch vo verejnom obstarávaní. V zmysle príslušných platných právnych predpisov bola predmetná smernica upravená a všetkými poslancami prejednaná na pracovných poradách, ktoré predchádzali dnešnému verejnému zasadnutiu. Vážení poslanci, má niekto doplňujúcu otázku alebo námietku k zneniu smernice o postupoch vo verejnom obstarávaní? Ak teda nikto, prosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu tohto uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje smernicu o postupoch vo verejnom obstarávaní. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené.
Pokračujeme bodom číslo 13. Schválenie aktualizovaného znenia zásad činnosti Zboru pre občianske záležitosti. Opäť v zmysle platných právnych predpisov bolo potrebné aj tieto zásady upraviť tak, aby neboli v rozpore s príslušnými zákonmi Slovenskej republiky. Má niekto z príslušných poslancov nejakú námietku alebo otázku k predmetným zásadám? Ak nie, tak poprosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zásady činnosti Zboru pre občianske záležitosti. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 14. Schválenie nového znenia zásad odmeňovania poslancov a zapisovateľov obecného zastupiteľstva, zástupcu starostu, členov Združenia pre občianske záležitosti, sobášiacich, predsedov členov a zapisovateľov komisie obce Hliník nad Hronom. Tieto zásady boli upravené v súlade s výkonom funkcií jednotlivých osôb. Má niekto z prítomných doplňujúcu otázku alebo nejakú námietku k týmto zásadám? Ak nie, teda poprosím o prečítanie návrhu uznesenia tohto bodu programu. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje zásady odmeňovania poslancov a zapisovateľov obecného zastupiteľstva, zástupcu starostu, členom Zboru pre občianske záležitosti, sobášiacich, predsedov, členov a zapisovateľov komisií obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. V ďalšom bode programu v poradí už 15. je potrebné schváliť nové znenie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Predložené zásady mali poslanci možnosť pripomienkovať v dostatočnom predstihu pred samotným dnešným zasadnutím obecného zastupiteľstva, tak ako aj ostatné zásady, poriadky a smernice, o ktorých dnes rozhodujeme. Má niekto z prítomných poslancov ešte nejaké otázky dodatočné alebo námietky voči zásadám, ktoré vám boli predložené? Ak teda nie, dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 16. Zmluva o obecnom bremene. V priebehu tohto mesiaca bola na obecný úrad doručená žiadosť o zriadenie vecného bremena na elektrickú prípojku jedného z našich občanov. Zaťaženými nehnuteľnosťami sa po schválení tejto zmluvy stanú parcela registrácie, parcelné číslo 1398/1, vedená ako zastavaná plocha a nádvorie, a parcela registra E, parcelné číslo 721/1, vedená ako ostatná plocha. Obec tak bude mať povinnosť trpieť na týchto zaťažených nehnuteľnostiach právo zriadenia, vybudovania, uloženia, údržby a oprav inžinierských sietí elektrickej prípojky NN, ako aj prechod a prejazd cez zaťažené nehnuteľnosti. Oprávnenou nehnuteľnosťou tak bude parcela registra C, parcelné číslo 1348, vedené ako orná pôda. Má niekto z prítomných nejaké otázky alebo námietky k zmluve, ktorá bola predložená? Ak nie, tak poprosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo... Prosím? Otázka je, či zmluva určuje hĺbku. To bude podľa geometrického plánu priamo od vlastných elektrikárov. Myslím, že hĺbka položenia toho kábla, aby bola taká hĺbšia ako... Tak na to je norma. Inokedy. Je to normou, ktorou je to stanovené. Projektová dokumentácia je určite. Projektovú dokumentáciu na elektrickú prípojku vlastne už mali, tu sme si aj predložili na poslednej pracovnej porade. Tak myslím si, že pôjdu určite podľa toho. Samozrejme sa dohliadne na to, aby to bolo v zmysle tej projektovej dokumentácie. Lebo aj Tito Mišela, niekde 20 cm, je 30, vieš, takže tam tiež projektová dokumentácia nesedí.
Ten optický kábel, ktorý sa robil v obci, žiaľ Bohu, v niektorých miestach narušil hlavne koreňové sústavy stromov a z toho dôvodu niektoré stromy sa v dnešnej dobe, práve teraz, keď robíme tento výrub, musia vyrúbať. Aj kvôli tomu, že boli teda narušené niektoré koreňové sústavy. Takže určite si na to dáme pozor, aby k nejakej takejto nedbanlivosti zo strany dodávateľa nedošlo. Ak nemáme naozaj už žiadne iné otázky ani námietky, tak ešte raz poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváluje uvedenú zmluvu o zriadení vecného bremena číslo 2023/005. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, a teda uznesenie je schválené. Prejdeme teraz prosím na bod číslo 17, schválenie zmluvy o najmä nebytových priestoroch. Jedná sa o nebytové priestory nachádzajúce sa v priestoroch tribúny futbalového štadióna. V zmysle schválených zásad hospodárenia s majetkom obce Hliník nad Hronom a s ohľadom na dôvody osobitného zreteľa je potrebné upraviť nájomnú zmluvu v niekoľkých ustanoveniach. O tomto bode programu poslanci obecného zastupiteľstva rokovali na svojom pracovnom zasadnutí, ktoré predchádzalo dnešnému verejnému zasadnutiu obecného zastupiteľstva. Prosím prítomných poslancov, ak máte niekto ešte nejakú otázku k tejto zmluve alebo námietky, prosím, aby ste ich predložili teraz. Ak nie, tak prosím návrhovú komisiu o predloženie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje uvedenú zmluvu o najmä nebytových priestorov číslo 2023/006. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 18. Schválenie zmluvy o najmä bytu číslo 3. Nájomca tohto bytu v stanovenej lehote prejavil záujem o ďalší nájom bytu a predložil všetky zákonom stanovené doklady preto, aby mu tento opakovaný nájom bol schválený. Máte niekto doplňujúcu otázku k tejto zmluve? Na byt číslo 3 teraz. Nie, všetko bolo prehodnotené. Doklady, ktoré bolo treba, aby predložil predmetný nájomca, tak predložil v stanovenej lehote. Ak inú otázku nemáme, prosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu o nájme bytu číslo 3. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, a teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 19 a tým je schválenie zmluvy o najmä bytu číslo 20. Nájomca aj tohto bytu v stanovenej lehote prejavil záujem o ďalší nájom bytu a predložil všetky zákonom stanovené doklady preto, aby mu tento opakovaný nájom bol schválený. Prosím poslancov, ak máte aj k tomuto nejaké otázky, prípadne pripomienky. Dneska, o aký čas sa predlžuje? 2 roky, rok? Alebo ako to je? O 3 roky. 3 roky. Je to aj v zmysle zákona, ktorým sa riadia tieto zmluvy, nakoľko ide teda o zmluvy v bytových domoch, ktoré boli zriadené zo štátneho fondu. Áno. Ak nemáme žiadne iné otázky, poprosím o prečítanie aj tohto návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje zmluvu o nájme bytu číslo 20. Prosím vás, poslanci, o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime prosím na bod číslo 20 a tým je schválenie zmluvy o nájme bytu číslo 6. Rovnako ako pri bode programu číslo 18 a 19, aj tu nájomca bytu v stanovenej lehote prejavil záujem o ďalší nájom bytu a predložil všetky zákonom stanovené doklady preto, aby mu tento opakovaný nájom bol schválený. Má niekto doplňujúcu otázku alebo námietku k tomuto bodu?
Ak nie, tak poprosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu o nájme bytu číslo 6. Ďakujem. Prosím poslancov o hlasovanie s dvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo 9 za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 21. Schváľovanie členov zboru pre občianske záležitosti obce Hliník nad Hronom. Za členov zboru pre občianske záležitosti obce Hliník nad Hronom navrhujem pani Máriu Šovčíkovú, pani Danielu Rosenbergovú, pani Pavlínu Lipiansku, pána Matúša Sliackého, pána Ľubomíra Figuliho, pani Andreju Ďurianovú a pani Luciu Mackovú. Všetci navrhovaní so svojím zvolením súhlasili. Máte niekto iný návrh? Ak nie, tak predávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje členov zboru pre občianske záležitosti nasledovne Mária Šovčíková, Daniela Rosenbergová, Pavlína Lipianská, Matúš Sliacky, Ľubomír Figuli, Andrea Ďurianová a Lucia Macková. Ďakujem. Prosím poslancov o hlasovanie s dvihnutím ruky. Vrátane tých, o ktorých sa hlasovalo. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 22 programu diskusia. Týmto otváram diskusiu. Máte niekto z prítomných aj v publiku nejaký príspevok do našej diskusie? Nie sa k čomu vyjadriť, lebo len je za, alebo proti, alebo som vyjadril. Nevieme nič konkrétne. Nič. My sa vlastne tie konkrétne veci vyjednávajú na tom pracovnom zastupiteľstve, že tu nemôžeme napríklad mená zverejňovať z dôvodu ochrany osobných údajov. Ja viem, čo znamená GDPR robiť s takými vecami, ale sú tu nejaké veci, ktoré sa týkajú aj inakších záležitostí, čo sa týka obce. No, priznám sa, ja som sa nič nedozvedela. Máme teraz vlastne nový rokovací poriadok obecného zastupiteľstva a tam sme si schválili, že okrem pozvánky, ktorú musíme zverejňovať na úradnej tabuli, budeme zverejňovať aj materiály. Čiže schválením práve tohto rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva sa budú schváľovať najneskôr 5 dní pred zasadnutím nie len pozvánky, ale aj materiály. Teraz sa pozvánka zverejňovala v zmysle predchádzajúceho rokovacieho poriadku 3 dní pred zasadnutím minimálne. My sme si dali 5 dní spolu s materiálmi, aby každý občan mal prístup aj k týmto materiálom. Nebolo možné ich veľmi ešte zverejňovať, ale keď sme sa na tom uzhodli, že to dáme priamo do rokovacieho poriadku, bude to nielen pre nás lepšie, ale aj pre občanov a budú môcť prísť sem k nám a priamo s nami riešiť konkrétne veci. Pevne verím, že práve toto vyrieši aj tú menšiu nekomunikatívnosť možno zo strany medzi teda obcov a občanmi a práve to, že budete vidieť tie materiály, budete ich mať teda minimálne 5 dní pred zasadnutím, možnosť do nich nahliadnúť, pozrieť sa na ne, prísť na obecný úrad a možno nás konfrontovať aj pred zastupiteľstvom, bude pre nás všetkých o mnoho viac vyhovujúce. Čiže rokovací poriadok do komisie bude niekde uverejnený? Uverejnené je to vždycky, po zastupiteľstve vždy, ale počkajte. Rokovací poriadok komisie, len rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Uh-huh. A ešte sa chcem opýtať, budú rokovania komisie verejné? Pokiaľ prejde nový zákon, ktorý teraz momentálne je na stole našej vlády, tak áno. Tam je v tom návrhu novelizácie zákona, že potom by aj zasadnutia komisie mali byť verejné. Zatiaľ to nie je zákonom stanovené. Ale niektoré mesta to majú, že majú verejné rokovania. Dali si to komisie. Asi teda, áno, dali si to. Tak vám poviem, v podstate sme tu všetci noví, komisie sa len teraz schválili, zasadnutie komisie doteraz ešte nebolo. Kým zákon neprikazuje, tak je to na každom jednom predsedovi danej komisie, ako uzná za vhodné, či bude privolávať k svojmu zasadnutiu verejnosť alebo nie. Každopádne vždycky musia urobiť správu zo svojho zasadnutia a jedna z vecí, ktoré sme si dali aj do rokovacieho poriadku je rokovacie predo komisie obecného zastupiteľstva, že aj tieto správy komisii budú zverejňované. Spraví sa zvlášť na to na webovej stránke kolónka a všetko takéhoto druhu bude zverejňované.
Ja len toľko k tomu. Všetci predsedovia jednotlivých komisií sú na obecnej stránke, čiže ktorej komisii sa bude chcieť zúčastniť, treba ho kontaktovať, je tam telefónne číslo, čiže absolútne bez problémov sa môžeš každej jednej komisie zúčastniť. Ja len vravím na základe toho, že viem, že v iných mestách to majú, že má nevinne verejná pozvánka a môžu sa zúčastniť ľudia aj tej komisie, aj, že či, teda, či sa to plánuje aj tu, to ma zaujímalo. Ako nevidíme v tom žiadny problém. Aj doteraz bolo vlastne tak, že ak niekto požiadal o účasť na tej komisii, tak a nebol dôvod ho odmietnúť, tak bol na ňu prizvaný, alebo mohol sa jej zúčastniť, takže ja som sa takisto zúčastnil komisii sem tam napríklad bol som vo zvolenie, alebo niekde inde úplne iných opciách a nebol s tým problém. Pevne veríme, že tá komunikácia obec-občan sa aj týmto spôsobom dostane na o mnoho vyššiu úroveň a občania budú viac informovaní. Takže asi tak. Ak by ste ešte niečo kľudne mali, nech sa páči, alebo páni poslanci, ale ja páni poslanci. Ja by som povedal, že dobrá otázka, pretože týmto práve sa občania momentálne dozvedeli, že majú prístup k tomu obecnému úradu aj takýmto spôsobom, takže samozrejme. V poriadku. Máme ešte nejaké otázočky do diskusie? Osvetlenie, nastavenie, ako to vyzerá? Osvetlenie, nastavenie. Skôrši vypnúť. No už sa to nastavovalo, tie luxy sa vlastne znižovali. Ja som si odsledovala, lebo vlastne v podstate podnety väčšinou išli z tej rozvodnej stanice číslo 1, to je teda námestie, a tá väčšia časť obce, o cez 150 svietidiel sa to týkalo. Odsledovali sme si to tak, aby tie luxy boli nastavené nižšie, pretože pri kontrole verejného osvetlenia, ktorú som spomínala aj v správe, bolo zistené, že tie luxy boli nastavené na úplne inú frekvenciu, ako by mali byť nastavené. Pán nám to urobil, sama som si to odsledovala, dúfam teda, že to aj vy tak vidíte. Osvetlenie je už o niečo skôr sa vypína. Samozrejme, zase nám svítá, zase to budeme manuálne musieť upraviť. Takže keď sa to nastavuje tie luxy, to znamená, že by to malo automaticky. Ide o to, že ten senzor, ktorý my máme, je schovaný vo vnútri kvôli krádeži, kvôli bezpečnosti. Je riziko, predpokladám, že aj v minulosti to bolo tak preto urobené, lebo je tu asi riziko, možno sa to v minulosti stalo, že sa otrhnú. Aj to som uvažovala, rozprávala som sa s tým pánom elektrikárom, ale obáva sa, že nám potom bude pršať dnu. Priamo do tej rozvodnej stanice a to nie je zase dobré, aby sa tam dostala voda. Asi to nevymyslíš. Budeme sa snažiť to manuálne. Manuálne tie luxy stále znižovať, alebo zvyšovať, nechcem sa zle vyjadriť. Ja to sledujem, vej? Už pol roka a furt sa to skôr zapína, takže tých 20 minút by sa dalo ušetriť, aj pol hodiny, 25 istotne. Aj teraz sa to určite dalo minimálne o tých 10-15 minút. Samozrejme, to bola otázka, keď tu bol pán, bol to január, ako som hovorila, odvtedy zase prešiel, alebo už chvíľkučku prejde mesiac, zase treba ísť k rozvodným staniciam a luxy zase poznižovať, alebo zvyšovať. Neviem tú terminológiu, ospravedlňujem sa, či zvyšovanie, či znižovanie tých luxov, ale chápeme sa. Je to záhada to. Môžem? Áno. Ja by som chcel požiadať takto oficiálne o zvolanie zasadnutia krízového štábu do budúceho zastupiteľstva, a to z dôvodu teda oboznámenia sa aj členov so stavom zabezpečenia a pripravenosti na riešenie nejakých kritických situácií v obce a prípadne prijatie nejakých opatrení. Takže bolo by dobre, keby sme sa s tým oboznámili. A druhý bod, len som sa chcel spýtať, bol tam to protestné zhasnutie verejného osvetlenia, ako to bolo vyhodnotené, aký to malo úspech alebo účinok, tak to by som bol. Na združení miest a obcí myslím si, že nebolo nejako rozpísané, aký to malo účinok. Ale chcú pokračovať týchto protestných. Pokračovať. Ale už nie formou vypínania osvetlenia, ale zapojiť občanov, ak som správne zachytila. Neviem ešte, akým spôsobom. Musíme počkať teda na vyhlásenie ďalšieho protestu, aký teda zvolia. A v rámci možnosti sa určite aj naša obec zapojí. Možno to nie je také účelné, ako to teda by malo byť. Ale ide tu o tú súdržnosť miest a obcí. Takže pevne verím, že sa bude aj naďalej. Všetci budú brať do 5. žiely, do 5. ak bola väčšia spotreba. Uvidíme, čo vymyslia. Ja ešte, ak môžem, ja sa chcem spýtať, viem, že ste riešili tie vysoké predávkové faktúry na elektriku,
v kanalizačnej, či sa to niekam pohlo, alebo vôbec nie. Zatiaľ sa to nepohlo. Akurát sa pohlo tým, že nám vlastne znížili predávok. Neplatíme tú sumu v celom rozsahu, ale platíme ju dvojtretinovú a vlastne bude doplatok. Lebo tá suma bola troška premrštená a v podstate aj v januári nám istú čiastku vracali. Ale to je asi vlastne aj režimom. Zimný režim je troška kľudovejší režim, ako je letný. To som už asi spomínal. V podstate február sme už zaplatili nižšiu zálohu sumu, ktorá je asi dvojtretinová proti tej pôvodnej a príde do účtovania na konci mesiaca. Ale zatiaľ akože zo strany vlády sa čaká stále nejaké riešenie. Ale majú asi na robote iné veci. Takisto ako školy čakajú. Áno. Veľa inštitúcií a organizácií čakajú. Podobne sú na tom aj bytové domy, takže musíme čakať asi, čo vymyslia. Ja by som ešte, ak môžem, poprosím pani starostku, aby informovala len občanov takto verejne o tom, že čo sa deje ohľadne teda smeti. Lebo sme sa rozprávali o tom, že bude zvolené nejaké verejné zhromaždenie občanov, čiže len aby vedeli, aby sa zbytočne oni nepýtali, takže preventívne informovať, že chystáme pre nich niečo. Áno. Vlastne s poslancami obecného zastupiteľstva rokujeme o stave vývoze komunálneho odpadu, ale aj iného odpadu, separovaného alebo kuchynského bioodpadu. O tom, aké máme možnosti preto, aby sme treba znížili tú čiastku, ktorá zaťažuje každého jedného občana. Komunikujeme aj s inými spoločnosťami, ktoré teda ponúkajú službu vývozu odpadu. Komunikujeme aj priamo so spoločnosťou, ktorá na tento vývoz odpadu robí. A dohodnutí sme momentálne na takom postupe, že nás navštívia z technických služieb žiar nad Hronom, porozprávajú sa s poslancami, s nami zastupcami obce a potom zvoláme verejné zasadnutie pre všetkých ľudí do kultúrneho domu, kde budeme spoločne hovoriť a rokovať o veciach, ktoré tu sú, ktoré treba riešiť, aby aj občania vedeli, v akom stave to celé je. Možno niektorí už vedia, zachytili v správach, že zo zákona majú obce a mestá povinnosť vytvoriť technologické stanice na dotriedovanie odpadu. Táto povinnosť je pre obce a mestá veľmi zaťažujúca. Nie len finančne, ale celkovo je to veľmi zaťažujúca situácia. A práve dodávatelia, ktorí zbierajú v mestách a obciach odpady, vedia túto službu ponúknuť mestám a obciam. Ale zase to bude len služba spoplatnená, zase by išlo len o navyšovanie celých tých finančných prostriedkov, čo sa týka teda vývozu smeti z obce. Toto všetko evidujeme s obecným zastupiteľstvom, rokujeme s našim vývozcom a verím, že dôjdeme k správnemu riešeniu. Takže asi toľko. Určite vás budeme informovať. Máme veľký záujem robiť osvetu v obci na pravidelnej časovej báze, aby ste teda aj vy mali či už formou letákov, na internete, na webovej stránke, ale aj, ako som spomenula, formou tých verejných zasadnutí, kde sa bude prejednávať výslovne odpady a vývoz odpadov. Takisto separovanie, pretože stále treba teda dbať na to separovanie. Je mi jasné, že mnohí ľudia sa možno prišli možno k takému názoru, že keď sa zvýšili tie dane za odpady, že teda na čo separujú a separovanie asi teda znížili. A to je to, čo my chceme vysvetliť tým ľuďom spolu teda aj s tou dodávateľskou službou, prečo to separovanie je stále dôležité. Aký by mal dôvod, keby separovanie išlo stále na nižšiu a nižšiu percentuálnu úroveň? Ako veľmi by to ovplyvnilo obec a jej občanov? Takže určite, opakujem, s poslancami obecného zastupiteľstva máme veľký záujem túto osvetu rozvíjať medzi našimi občanmi a v dohľadnej dobe určite zvoláme aj verejné zasadnutie ohľadom komunálneho odpadu a jeho vývozu. Ešte niečo máte? Nech sa páči. By som sa rád opýtal k výrubu stromov, že či sa to stihne vo vegetačnom období. A dostal som otázku od občana, že kam sa to drevo uskladňuje, tak aby to bolo povedané, aby to bolo Takže posnažíme sa samozrejme, aby to bolo stihnuté do konca vegetačného obdobia, to je do konca februára. Pokiaľ ide o výrub, ktorý som špecifikovala vo svojej správe, ten konkrétny paragraf daného zákona, v tomto prípade je povolený aj výrub mimo vegetačného obdobia, pokiaľ ide naozaj o rizikové dreviny.
Nám už tých drevín veľa nezostáva, takže podľa správy, ktoré dostávam každý týždeň z technického úseku, by do konca februára mala byť táto činnosť v našej obci ukončená. Čo sa týka dreva, drevo sa uskladňuje na mieste vopred na to určenom. Je to, nie som si istá, či je to ešte intravilán obce, je to, neviem vám povedať parcelu, ale... To je z tých nových priestorov, ktoré sme získali od VUCčky. Je to smerom vlastne od Hliníka nad Hronom smerom na Žarnovicu. Získali sme tam nové priestory, nový pozemok a je to v podstate uzamknuté v oplotenom priestore a tam sa toto drevo uskladňuje. Tie konáre samozrejme sa štiepkujú. Takže asi tak. Drevo sa samozrejme, viem, že veľa ľudí sa pýta, prečo nemôžu si drevo z tých stromov zobrať. Predpokladám, že každý uzná, že keby sme mali drevo rozdávať, tak asi by sa mnohí hnevali, že nie každý to mal rovným dielom alebo na niekoho sa neušlo. Preto sme zvolili spôsob uskladnenia na pozemku obce a drevo bude zužitkované na rôznych obecných verejných akciách. Vrátane, ako som spomínala vo svojej správe, radi by sme drevo využili aj pri výstavbe altánku, ktorý vlastne je naplánovaný pri futbalovom štadióne. Takže asi tak. Prosím. Ešte. Áno, nech sa páči. Na pána zástupcu mám otázku. Všimol som si, na Školskej ulici už sú vyznačené poklopy, ktoré boli zaasfaltované. Chcem sa opýtať, kedy sa bude realizovať, že sa budú otvárať a tá kanalizácia sa bude... Tak už na toto hodnejšie obdobie, teraz v podstate ako bol napadnutý sneh, tak tá prejazdnosť tej ulici bola znížená, stáli tam tie autá, takže vlastne nejaké možné obdobie, že sa troška oteplí, tak by sme spravili skúšku, že otvoríme dve šachty práve pred tými domami, ktoré sú problémové, to je pred školou a pánom, neviem, to by to... Zajko. Áno, tak. A zistíme vlastne, čo sa ukáže. Ak bude priechodná tá kanalizácia, zavolá sa len auto zo zvolená z technických služieb a prečistíme ju. A v prípade, čo sa ukáže nejaká vážnejšia porucha, tak budeme riešiť asi operatívne, čo sa zistí. Predpoklady budúci mesiac? Ale... Áno, to určite. Teraz máme rozrobenú ešte tú jednu šachtu na sovietskej armády, čo bola tiež porucha z tej bytovky oproti jednote. Tam tiež čakáme, teraz sa troška už počasie ukáže a ideme to urobiť. Materiál je už na to kúpený, už máme všetko a spraví sa teda tá šachta, aby to nebolo tam zakryté, len tak, ako je to zatiaľ, provizorne, ale... A potom by sme prešli na túto ulicu Školskú. Prosím. Nech sa páči. Ja by som chcel požiadať ešte potom finančnú komisiu o zasadnutie do 28. februára, čo sa týka žiadosti občianskych združení o dotácie. Lebo podľa VSNK má byť zasadnutie do 28. februára zrealizované. Ďakujem za upozornenie. Máme ešte nejaké otázky? Tie korene z tých stromov sa budú frezovať do roviny? Bude sa to frezovať, áno. Áno. Máme tu už jedného dodávateľa, ktorý je z blízkeho okolia a ponúka túto službu, má na to stroje. No, aby to vyzeralo troška. No. Určite musíme kvôli bezpečnosti sa to bude riešiť, samozrejme. Pani starostka, chcela sa ešte opýtať. Áno. Táto chvíľa je nešťastná stanica. Máme k tomu nejaké informácie, keď teda je to už tak online, verejné? Naposledy sme ako obec podávali stanoviská, keď nás vyzvalo ministerstvo, vlastne ich stanoviská, neustále sa to kvázi pingponguje. Iná informácia nám ani neprišla, že by to na niečom stálo, alebo sa to niekde pohlo. Predpokladám, že sa to nepohlo, pretože žiadnu takú informáciu obec nedostala. Je pravda, že zástupcovia predmetnej spoločnosti nás už kontaktovali ako aj nových zástupcov. Zatiaľ žiadne nejaké nové informácie sme nedostali ani od nich. V podstate bolo povedané to, čo ako možno sa mnohí zúčastnili posedenia v klube, kde sa verejne o tomto debatovalo, tak tie isté informácie sme dostali zatiaľ aj my. Takže tak. Určite na tom pracujeme a komunikujeme, hlavne tu medzi poslancami obecného zastupiteľstva, o tom hovoríme pri každej pracovnej porade a snažíme sa už nachádzať nejaké možnosti a riešenia, ktoré by nám aj zákony povolovali. Ja som tak dvakrát postrehla cez dedinu, išla cisterna s nejakou cudzou značkou, kamión. Čo tu vládal? Z dola, hore. Mm-hmm. Aj, takže
že či náhodou sa tam niečo nerobí poza to. Čo sa týka nejakej výstavby, nie je tam nič, to sa nemusíte báť. To akože vrajím, keby že idete smerom na Hlinickú kanalizačnú, tak by ste videli, že čo sa týka výstavby, nie je tam nič. Boli sme sa tam prejsť, to máte pravdu. Ja by som tomu chcel dodať, že z hľadiska procesného momentálne je investor zaviazaný vlastne teraz vypracovať, alebo je povinný vypracovať správu o hodnotení. Čiže na to vlastne čakáme. Medzi tým není nič, do čoho by sme mohli vstúpiť a potom, keď to bude, tak vlastne verejnosť znovu sa bude môcť k tomu vyjadriť, aj bude určite iniciované verejné prerokovanie tejto správy. Takže, ale to môže byť o 2 mesiace, o 3, o pol roka, o rok. To záleží na investorovi. No, ako občanov, aj ako občanov, nie, že nemám rozhodné slovo, ako nám bolo povedané v kultúraku. Nejak do iných ako občania. No, čak práve. To vraviť vám môžu, ale občan je najdôležitejší. Všetko je pre občanov, aj to by malo byť pre občanov, čo oni chcú stavať, takže musí sa nájsť nejaký kompromis. Tak ako bez toho sa nedá fungovať. Áno, nech sa páči. Ešte doplním. Nie je to teraz na investorovi, ale teraz je to na ministerstve životného, lebo bol stanovený rozsah hodnotenia vplyvov na životné prostredie a boli dané pripomienky a ministerstvo, myslím, ešte neuzavrelo túto vec. Neuzavrelo, ale správu hodnotenia musí vypracovať investor. To je jasné. Na ňo sa čaká. To je jasné, že musí vypracovať, ale ten proces je taký, že bol stanovený rozsah a k tomu rozsahu boli ešte dávané pripomienky. Ale neevidujem, že by bol už konečné pripomienky dané. Nebol. Takže rozsah hodnotenia už bol, bol návrh rozsahu hodnotenia a potom bol rozsah hodnotenia. Ten rozsah hodnotenia je konečný. Áno. A potom boli sme vyzvaní, aby sa, boli ešte vyzvaní občania, aby k tomu rozsahu hodnotenia sa mohli. To sme namietkovali aj. To namietkovali aj v rámci obce. Ale následne ešte nebola odpoveď ministerstva životného. Už obci nevyšlo nič. Ano. To už nebude, lebo to by sa takto do nekonečna ťahovalo. Oni už bola čo akceptujú, bola čo nie. Uvidíme. Dobre, ja by som sa už na posledné, možno také veselšia nota. Pochovávanie basy, prečo nie je možnosť to pre verejnosť spraviť a nerobí sa to utorok pred tou stredou Popolcovou? Ako sa to volá, keď robil? V podstate, nakoľko sme začali riešiť kultúrne podujatia v našej obci len nedávno, až teda po prijatí kultúrnej referentky do našej obce, tak sme si vlastne urobili nejaký plán ročných podujatí. Jeden z tých plánov bol teda nejaký februárový ples. Uvažovali sme, či robiť ples, alebo to urobíme niečo na tú fašiangovú nôtu, ľudovú nôtu. Rozhodli sme sa pre fašiangovú veselicu so všetkými atribútmi plesu cez večeru, ktorá je vlastne formou teplých aj studených bufetových stolov už od tej 8. večer. A čo sa týka nejakého pochodu, my by sme veľmi radi robili pochod obcov, ale nebol vôbec žiadny záujem zo strany občanov, ktorých sme oslovili, ktorí to robili treba z minulosti. To je jedna. Potom to by mala robiť mládež. Je veľmi ťažké dnes mládež kontaktovať, ale podarilo sa nám spojiť s pomníkovým divadlom. Oni nám dali teda kontakty na ďalších ľudí. Ja ich nazývam tak, že dobrovoľníkov v našej obce. A spoločne sme nacvičili teda nejaké to predstavenie, čo sa týka toho fašiangu. Toto pochovávanie basy je verejnosti prístupné, verejnosť môže prísť. Ja som, ako sa aj písalo v plagátiku, o 19. to celé začína, približne 19.15 som písala na internet, že približne 19.15 rátame, že pochovanie basy začína. Mám veľmi dobrý feedback, čo sa týka občanov, veľa ľudí sa tam chystá prísť pozrieť, na čo sa veľmi teším. Mrzí ma však, že sa nechcú prísť aj zabávať do rána bieleho. Možno, že ich ešte presvedčíme. Asi keď sa cena to trošku spravila, to vám poviem na rovinu. Treba na to... Je to trošku viac ako žiari, ako sorry, že skáčem do reči. Áno, je to v podstate kvázi robené formou toho plesu. Chceli sme ľudí odprostiť od toho, aby nemali iné finančné náklady, ako hlavne pri ženách, hej, kaderníčky, kozmetičky, nové šaty. Ja som teda jedna z tých, čo si na každý ples kúpi nové. Takže chceli sme tie finančné náklady ľudí takto znížiť, že to teda bude v tou formou takého bežného spoločenského oblečenia, tak by som to povedala. Je tam zabezpečené, nechceli sme ísť formou jedna večera a potom
o polnoci niečo. Mysleli sme si, že ľuďom by možno prišlo vhod, kebyže tá večera je proste od tej večer, až kým neskončí tancovačka. Čiže si môžu kedykoľvek čokoľvek nabrať z tých teplých bufetových stolov, ako aj teda z tých studených. Bar sme zabezpečili, hudbu sme zabezpečili. Verili sme, že ľudí to priláka. Aj z toho dôvodu, že nemyslím si, že tá suma je nejaká vysoká, pretože bola aj po minulé roky táto suma a musíme brať ohľad teda na všetky tie výdaje. Úprimne povedané sú výdaje, ktoré bude aj tak hradiť obec, pretože ani z tej sumy, ktorá bola stanovená, by sa všetko nedalo zaplatiť. Je tam naozaj veľa výdajov, cez energie, ako vieme, cez DJ, takisto sa platí spozu za to, že teda máme reprodukovanú tú hudbu. Čiže tých výdajov je dosť veľa. Preto sme sa rozhodli ísť touto cestou a asi sme sa mylne domnívali, že ľudia túto sumu práve že príjmu. No, viete, možno, že keby ste to dali 25 a nejaké 3 eurá pre verejnosť na celé to divadlo, tak možno, že by ste to mali ďaleko lepšie. No a to divadlo, viete, kým sme zohnali ľudí, ktorí by to chceli robiť, poviem vám, že ešte minulý týždeň sme obvolávali niektorých ľudí a mali sme dve skúšky, pri ktorých si to chystáme. Neviem si predstaviť, že by sme teraz mali urobiť nejaké veľké predstavenie, keď vlastne v podstate sme to tak narýchlo všetko zbúchali. Preto sme to chceli dať všetko na jedno miesto, kde nás tí ľudia uvidia. Ten pochod obcov by bol úplne ideálny a ja pevne verím, že na rok sa dajú hlavičky dokopy, mladí k nám prídu, pretože uvidia, že tá obec niečo chce robiť, chceme udržiavať tradície, chceme sem doniesť možno to, čo už ľudia dávno zabudli a mladí o tom ani nevedia a možno na ďalší rok to pôjde jedna báseň a ľudia sa možno budú aj prihlasovať, aby mohli byť v pochode. To by bolo úplne krásne. Ja by som k tomu len dodala, že na útorok sa to nedalo hlavne z toho dôvodu, že tam je potom problém na druhý deň ísť do práce uprostred týždňa a jednoducho z tohto dôvodu tí ľudia sa nechcú z pondelka do útorka alebo z útorka do stredy zabávať. A pochod obcov býval v sobotu. Pokiaľ ja tu žijem, tak chodím do útorok bolo strašne zároveň. Bolo. 10 rokov zúda do istu. Bolo. A bolo to bolo, do polnoci, alebo do jednej a úplne v pohode. A robievali to detská, ktoré vyšli z Makovičky, založili si ten svoj súbor, folklórny súbor Hliničan. A väčšina týchto detí, alebo teda už dospelých mladých ľudí sa momentálne nachádza na vysokých školách. Sú nám rozcestovaní všade, takže týchto sme oslovili, podarilo sa nám zohnať 4. Takže asi tak. Sú aj iní mladí ľudia, aha, dvaja tu sedia napríklad. Desi. Aha. Sice jeden šerý väčšinou. Práve to je ten problém, že... Že nie sú. Tá mládež asi momentálne... A nemá záujem. ...nútiť, že musí. Myslím si, že pani Ďurianová, kultúrna referentka, tá obvolala všetko, čo sa dalo, sama bola z toho nešťastná, pretože vidí, že napríklad na Repišti to funguje a prečo nie je tu v Hliníku, čiže... 98 nie. Mm-hmm. Asi tak sa potom... Hey, na tých menších dedinách je to inšie. Aj z tých ľudí, ktorí to v minulosti robili, tak väčšina odmietla. Ale pevne veríme, že program sa bude ľuďom, ktorí prídu sa pozrieť, páčiť. A na ďalší... Samozrejme, prozrieť sa na program, samozrejme, môžete prísť. Budeme veľmi radi. A keď zostaneš, tak sa ráješ. Obec platí. Máme ešte niekto? Niečo, čo by sme mohli spolu prebrať? Keďže nikto nemá príspevky do diskusie ďalšie a vyčerpali sme všetky body programu dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva, ďakujem poslancom aj všetkým prítomným za účasť na zasadnutí obecného zastupiteľstva a toto zasadnutie týmto ukončujem. Prajem vám pekný zvyšok večera. Tento program.
program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.